Na roháč je to podľa to Bejdekra pol hodiny, ale môže to byť hodina sem, hodina späť. Kto nebude chcieť, môže sa vrátiť. 12.57 ide odtiaľto, alebo zísť dolu do Sulova Hradnej a tam máte dosť času na to, tam ide o 12.00. Presný spoj vám potom hore poviem. A hneď máte prípoj autobusom z autobusového nástupišťa do Žiliny. Poviem potom hore. He? No ale veď povedali, že sa bude variť pod roháčom guľaš. Kto bude variť? Ideme naň? Detka Božka, čo to je za cigánstvo? Tak ja idem na guľaš a ty mi povieš, že len z vlastných zásob. Thank you.